Unboxing najsprostejšej kúpy môjho života. A to vám poviem, že konkurencia je veľká. Toto je kefa na vlasy za 142 libier, čo je v prepočte skoro 200 eur. Cost per hair na moje 3 vlasy je mimoriadne nevýhodný. A toto je presne dôvod, prečo si ty ako žena musíš zarábať na seba peniaze sama, lebo nie veľa chlapov by to asi odobrilo. Viete, čo je celom na tom najlepšie? Že to môže byť totálne na... Lebo tie kefy tam boli ako keby priviazané, pritavené k stojanu. Nedalo sa to ani len vyskúšať. Takže ja vlastne neviem, čo som si vlastne kúpila. Tak toto vyzerá. Ja nemám šajnu, prečo to toľko stojí. Fakt, akože it's nice. Má to taký luxusnejší feel, ale možno, že je to preto, že proste viem, koľko to stálo. Ale zároveň je to celkom ľahké, takže poďme sa prečesať moje celý deň neočesané vlasy. Ja asi budem plakať. Totálne iné ako môj hreben z DMky za 3 eurá. Poďme si to porovnať s mojou kefou z DMky. Low-key, this one is like actually nicer. Nie, akože... neposielajte mi nikto už peniaze nikdy, prosím. Čo si myslíte o tomto skvelom nákupe vy, mi dajte vedieť v komentároch.